Viacej sa mi darilo s tými silnými hráčmi, sa mi viacej darilo bielými. Ono väčšine z nás sa viacej darí bielými ako čiernymi. No a napríklad porazil som Jerena Piketa, ktorý keď ešte aktívne hrával, tak vždycky mal minimálne o 100 bodov vyšší rating odo mňa, aj o viac povedzme. No ale v tej partii proste strašne chcel čiernymi vyhrávať. No, chcel, sa snažil za každú cenu skomplikovať hru, vytvoriť nejakú pozíciu s nerovnováhou a to aj na úkor tej pozície teda. Čiže nehral nejaký solidný dámsky gambit, ale hral niečo úplne iné a no tak potom na to doplatil. No. Ale najprv ukážem jednu partiu, ktorú som hral predsa len o niečo skôr. To bolo v roku 93. Jej, jak je to dávno, to som ešte nemal ani 30 rokov. No a bol to v Holandsku v Tilburgu. A tam sa tam sa hrávali teda super turnaje, ale nejaké 2 alebo 3 ročníky sa rozhodli, že spravia že nejaký KO turnaj. To bol ako keby predchodca tých Ilium Žinovových majstrovstiev sveta, dnešných tých svetových pohárov. Popozývali tam, no ale pravda to bol turnaj na pozvánku. To nebolo také, že by sa tam nejako kvalifikovalo alebo že by sa to rozdávalo v rámci korupcie všelijakým ľuďom z Afriky a podobne. A tak tam popozývali organizátori proste. A boli tam zo pár Holandianov tam hralo, akože možno o niečo slabších šachistov a veľmajstri z cudziny. No. Tak ja som hral 2 ročníky. V jednom sa mi podarilo dostať sa až do 3. kola, kde ma vyradil Gelfand. A v tom druhom som hneď v prvom kole hral s Korčným. No, legenda svetového šachu, on v tom čase, pravda, ešte v 93. ešte hral veľmi silne, no mal rating skoro o 100 bodov vyšší odo mňa. No a systém bol taký, že sa hrali vlastne dve partie, jedna bielými, jedna černými. Pokiaľ bolo 1-1, tak sa hral teda playoff. No, ja som prehral som prvú partiu čiernymi. Zahral mi Korčný nejakú anglickú. Možno ani nezískal nejakú veľkú prevahu z otvorenia, no ale získal takú pozíciu, ktorá mi nebola moc príjemná. No, pálil som veľa času, som spálil a tú obranu som nezvládol. No a potom teda, tak si hovorím, no čo teda. A tieto KO turnaje, ja som vždycky hovoril, že to je také nepríjemné. No, hoci na ten Tilburg nemám špatné spomienky, však ako krásne Holandsko, toto, tamto. Ale nepríjemné je to v tom, že vlastne nikdy neviete, kedy vám ten turnaj skončí. Nikdy neviete, že dokedy máte mať hotel zaplatený, kedy cestujete domov, kedy nie. Jako, no tak ani túto už som si tak hovoril, čo teraz, mám sa vysťahovať, prehral som prvú partiu, na druhý deň ma odremizuje jak psa alebo čokoľvek, proste no vypadnem, nemám už odcestovať náhodou. Jako. A ešte v ten deň lialo nejako hrozne. A ja som teda, mal som nejaký bicykel požičaný, tak som išiel na tú partiu, som tam došiel asi o 5 minút neskôr, celý zmoknutý samozrejme a tak ďalej. No ale tak mal som biele a hovorím si, tak ako skúsim to aspoň. No, tak to najostrejšie, čo som dokázal zahrať, je Nimcovičová indická z dáma CE2. No a mal som tam aj čosi teda pripravené, čo neskôr sa ukázalo, akože nie je príliš kvalitná novinka, ale v tejto konkrétnej partii to teda tomu Korčnému naozaj mu to bolo nepríjemné, teda, no. On zahral D5. No a tak tu na ten čierny má viacej pokračovaní. Rošáda sa dá hrať, takisto sa dá hrať C5. No ale D5 a rošáda sú také dva hlavné ťahy. No. A zase aj biely tu môže hrať A3, môže zobrať na D5. No ja som to bral na D5. No opäť ako keď sme v otvorení, tak ako tu na vždycky ako sú tých možností. Ešte sme tak ranej fáze partie, že ten výber je vlastne vecou vkusu. No, dnes sa bráva sa aj pešiakom na D5, tak aj zobral teda Korčnoj, ale potom neskôr vyvinuli takýto systém, že dáma bere D5 a na jazde F3 dáma F5. Zaujímavé je aj toto. No, toto sa dokonca vyskytlo aj v zápase Anand Kramnik, o majstra sveta. Pravda, Kramnik s tým veľký úspech nezožal čiernymi, tú partiu prehral akurát. No ale myslím tiež, že je to, teraz som videl nejakú knižku o Nimcovičovej indickej a toto tam doporučujú, že toto je spoľahlivá obrana, že stále z teoretického hľadiska tento ťah stále dáva čiernemu vyrovnanie. No.
Áno. Dáma B3 je najambicioznejší ťah. Dáma B3, no. Dáma bere F5 nie je nevýhoda. Dá sa hrať dáma bere F5, no len tá ťažšie sa bojuje o výhodu. No tak to je, je to dané aj z logiky hry, že keď bielý veľmi rýchlo vymení figúry, tak väčšinou tá jeho šance získať prevahu sa zmenšujú. No. Myslím si, že dáma B3 je hlavný pokus boja o výhodu v tejto pozícii. No, dáma B3 je asi aj najviac hrávaný ťah a tam bielý má možno najreálnejšie šance bojovať o výhodu. No, s tým, že teda asi môže ten čierny môže hrať C5. Môže hrať aj jazdec C6, myslím, že najviac hráva je práve jazdec C6 a tam práve prišiel ten Anand z H3. No, ale to už sa dostávame oveľa ďalej. Táto partia sa hrala v 93. a toto H3 bol rok 2008, nejako, no. E bere D5 je zhruba rovnocenné a hrá sa aj dnes, teda. No, ja som šiel strelec G5, čo je hlavné pokračovanie. No a tuto komentoval som tú partiu a označil som ťa C5 otáznikom, výkričníkom, akože nadšený tým, že sa mi podarilo poraziť Korčného. No nie, je to celkom pravda. Je to len prehodenie ťahov. No. Ono môže čierny hrať H6 a postrieľať H4 C5. No, mne sa zdalo, že toto je presnejšie práve, však ukážem aj kvôli čomu, ale vlastne tá moja novinka nie je príliš účinná, no tak ako keby sa bol hlbšie zamyslel, tak dojde na to teda, ako jej môže čeliť. No. Tak on mal vymyslené takéto poradie ťahov a to sa hráva aj dnes a je celkom dobré teda. No. Strec H4 je hlavný ťah. G5, Cg3, jazdec E4, E3, dáma A5 a teória pokračuje ďalej a ďalej a ďalej. No, čierny tam drží rovnováhu. Ja som ešte teraz na olympiáde, asi pred dvoma mesiacmi som videl to hrať čiernymi Kariakina. Myslím, partia skončila nejakým večným šachom pomerne rýchlo. No, ale čo som ja mal vymyslené, bolo to založené na jednej Korčného partii, som vymenil na F6 a zahral som E3. No a hovorím si, no dobre, tak teraz má bielý pešiaka viacej v tomto momente. No, zase vymenil dobrovoľne strelca za jazdca. Pokiaľ teda ten čierny hneď berie na C3, tak nie je to nejaké, to predsa len on chce počkať, akože keby bielý náhodou zahral A3, alebo tak, keby, nechce sa nechať donútiť tej výmene, čiže nechce brať hneď sám, ale chce urobiť nejaký užitočný ťah. No tak čo je užitočnejšie ako vyvinový ťah? Rošáda. No, on aj zahral rošádu. A on to práve úspešne v tom roku hral so Seyravanom v Buenos Aires v 93. ale skôr. Ten Tilburg bol až na jeseň a tento turnaj sa hral neviem kedy, možno na jar povedzme. Pokračoval, práve zahral tú rošádu. No a na toto som mal vymyslené, že pôjdem. Ten Seyravan, ukážem pár ťahov z tej partie so Seyravanom. Ten išiel jazdec F3, prišiel strelec E6. Veža C1, jazdec D7, čiže ten čierny sa neponáhla až tak veľmi s dobratím toho pešiaka. A postrelec B5, ale už ho dobral takto. Išiel najprv koň E5 a po jazdec D4, SC5. Rošáda, prišlo A6, no ten zobral radšej. Na E6, C2, sa A7, tu stojí čierny veľmi dobre. No, podarilo sa mu to aj trošku zjednodušiť, ako má ten otvorený E-stupec. Tento jeho strelec je predsa asi trošku perspektívnejší, jak ten biely. On nakoniec vyhral tú partiu útokom. Korčnoj sa zdvojil nejak po E-stupci, začal G5, G4 a tak. Ako, no, ešte teraz je možná tá pozícia vyrovnaná, ale nie je to nejaké, nie je to niečo, o čo by sa mal biely usilovať proste. No ja som si hovoril, no dobre, ale ako ja sa,
Bielý zatiaľ má to pešiaka. Takže či nemôžem z toho vyťažiť maximum a že predsa len nedovolím mu znehodnotiť tých pešiakov, že zahrám jazdec G2. No. Je myšlenka jasná. Kebyže idem hneď A3, tak už mi zoberie na C3. No, nie, na C5 brať nemôže, lebo to budem brať na D5. Ale po jazdec G2 už naozaj chcem brať A3. A keď vezme na C3, tak už nebudem mať tých zdvojených pešiakov. Keď ustúpi na A5, tak mám B4. Čiže myšlienku to má. No, škaredé to je, lebo škaredé je to kvôli tomu vlastne, lebo je to také neprirodzen. Zabraňujem vývinu toho strelca. No ale sa tak tvárim, že však to prekonám vlastne tým, že toho rozmotám tie figúry. Nie je to moc dobré, ako, ale ten korčuľ nezareagoval správne. On išiel kon C6, a na to došlo A3. Ukážem vám pár ťahov, ešte čo sa hrálo. Ako kon C6, A3. Dal mi strelec F5, ja som šiel dáma D2. No. A už ten bod C3 je upevnený. Či už teda vezme na C3, alebo ustúpi na A5 a ja mu dám B4. On si nakoniec vybral. On zahral strelec bere C5, ale na to došlo jazdec krát D5. A bielý ostal s pešiakom navyše. A skúste sa zamyslieť, čo je silnejšie. Prečo to jazdec E2 patrí na smetisko dejín, by som povedal. Dneska, keď si človek na to pustí pri príprave, ja som to potom viem, že som to chcel tak nejak zopakovať, možno o 10, o 15 rokov, a samozrejme pustil som si už aj engine, už vtedy boli aj motory, ako už aj pomerne slušné, ten mi hneď mi vyplul mi riešenie, si hovorím, no dobre, no tak toto bola teda. Toto bolo fakt len na jednu partiu, ako, bohužiaľ. Myšlenka bieleho je teda A3 zahrať. Čierny má ale veľmi, veľmi účinnú metódu proti tomu. Áno. D4 mi nevadí. D4 môžem zobrať buď pešiakom, ale môžem to zobrať aj jazdcom. Ja udržím si toho pešiaka, aj ten bod C3 udržím. Silnejšie, nepríjemnejšie má ten čierny. On sa to podobá na to, čo zahral ten Korčuľ, len je to také lepšej verzii. A po A3. F5. No a tak teraz uhnem dámov, ja neviem, na D2, na D1. Neviem kam ani. No. No práve, v tomto je problém. Takto to mal hrať a teraz zobrať odvážne, no odvážne, koňom zobrať na C5. Toto je problém. Toto je problém, tu stojí čierny vynikajúco. Lebo hrozí ten strašný šach na D3. To je ako, tu sa prejavuje práve tá nevýhoda, to, že vlastne ten ťah jazdec G2 spomaluje vývin bieleho. No, tu na abere B4, jazdec D3 si sotva môžem dovoliť, môžem niekde uskočiť tým jazdcom, teraz mi vezme na C3, no a zahra veža C8, stojí čierny vynikajúco, to stojí lepšie. No, čo si budeme nahovárať. Čiže vlastne celá myšlienka je síce zaujímavá, ale bohužiaľ to jazdec A6 to vyvracia. Práve kvôli tomu, že tú dámu po A3, ja tú dámu neviem vhodne nikam dať. Po dáma B3, dáma A4 príde jazdec krát C5 a vidlička na D3. Po dáma D2 pre zmenu príde jazdec krát C5. Po dáma D1 tiež vlastne na každý ťah dámy príde jazdec krát C5. Na C1 vlastne, no tiež je vidlička na D3 samozrejme, tam svieti. No, čiže teraz nemá bielý nejaké dobré riešenie vlastne, aby... A vzhľadom na to, že zaostáva o vývine, tak bude mať aj dosť problémy. No a pokiaľ nehrá A3, pokiaľ hraje nejaký jazdec D4, alebo čo, no tak čierny zoberie na C5 a má pohodlnú hru. No, tu nemá absolútne žiadne problémy. Jedine bielý môže mať nejaké problémy. No dobre, tak v party sa ale stalo to, čo som spomínal. No a tuto bielý udrží toho pešiaka navyše. No, tuto napríklad, keď teda vezme na C3, tak budem brať dámov.
a po dáma bere C3 zoberiem jazdcom. Žiadnych dvojpešiakov, nič, čiernik postupí D4 a skočím jazdcom na B5. D bere E3, F krát E3. A ten bielý má pešiaka viac, toho na C5 a ten jazdec zmierí na D6. S tempom ešte. No, čiže to je celku pohodlná výhoda. No, tak on zahral stres, bere C5. Tu nás som už aj uschol vlastne z toho dažďu, ako. Čo som na tom bicykli zmokol a už sa mi to začalo páčiť, aj tá pozícia. Prečo to nešlo, že jazdec E5 zahral? Jazdec E5. Jasné, ja chápem, ale predsa len tu napôjdem koň D4 môžem ísť asi, no. Toto si môžem dovoliť asi. Tuže to také, že D3 som aj pokryl a SC3 dáma C3, SC5 kon D5. To mi asi nevadí až tak, no. Tuna by to bolo iné, no, tak ako tuna by, tu vlastne po jazdi skrát C5 černý aj vyrovná materiál, ako, a tuna ešte stále držím toho pešiaka navyše, teda. No. Tak, čo sa stalo je, vlastne stres berie C5, jazdec D5, dáma E5. Tak černý je bez pešiaka, no, ale zase, ten bielý stále zaostáva vo vývine a nie je to také jednoznačné, lebo to musí hrať pomerne presne ešte. Ja myslím, že teraz som spravil dobrý ťah teda. Ono po nejakom jazdec je jasné, že teda mal by som sa pohnúť tým niekde tým jazdcom, aby som mohol teda ísť von strelcom a dokončiť vývin toho kráľovského krídla. A že asi nechcem veľmi robiť dlhú rošadu, kde je otvorený cestu pez diagonále B1 H7, no proste ten král tu by sa cítil jak na strelnici, to asi by nebolo ideálne. No. Len keďže idem jazdiť z G3, tak mi ide asi väža AD8 okamžite. Tak najprv prišla väža C1. Tak stojí to za to asi získať jedno to tempo, aby som trošku narušil tú súhru figur. A až na strelec D6, jazdec G3. No, teraz veža AD8 vlastne nie je spojené priamo s napadnutím toho jazdca. Napriek tomu teda prišlo veža AD8. No, keď hrá černý s E6, tak tým síce získava tempo, ale nie je to až také významné, lebo bielý tiež sa vyvinie s tempom. A navyše teda bielý, keby bol na ťahu, tak toto je dosť vážna hrozba. Tá čierna dáma zrazu sa cíti v tom centre taká, akože Nemá moc vzduchu, ako priestoru dýchať. Veža AD8. Tak, prišlo SC4. No a Korčnoj už dúmal teraz, ako už videl, že teda, že sa mi predsa len podarilo, akože z toho otvorenia ho postaviť pod nejaký tlak, že to nebude také, že vlastne dopláva do toho ďalšieho kola tak, že ma odremizuje ako psa a že musí hľadať niečo, musí hľadať nejakú kompenzáciu za toho chýbajúceho pešiaka. Zahral strelec E4. No čo by sme teraz hrali? No, keď to vezmem na E4, no tak ako hrozí mi niekde brať na D5 a potom povedzme na A3 alebo čo. No a keď to vezmem na E4, dáma berie E4, nejaký strelec rozšáda, príde jazdec E5. Keď sa uhnem na A2, tak mi zahra koň F3 šach a dá mi minimálne väčší šach. GF3 dáma G6. Keď sa uhnem na E2, tak zobere na A3 pri najhoršom. No, má pešiaka náspäť. No, tak toto teda nie. Jako, nie kvôli tomu som tam sa tak hlúpo vyvíjal tými jazdcami, aby som mu to hneď vrátil, toho pešiaka. Môže to bielý zahrať lepšie. Ono, tá dáma, vlastne po jazdec E4, dáma E4, ten problém je v tom, že vlastne tá rošada,
môžem miesto rošady hrať F3. Tu príde dáma H4 šach, to príliš nechcem. Jako. No, aj keď je to možná stále lepšie za bielého. Ale problém je, že vlastne nemôžem tú dámu vyhnať z E4 ináč ako tým oslabením. Tak výhodnejšie je zahrať najprv F4, donúti tú dámu odísť. On myslím, že išiel na E8, no kam inám. A teraz zobrať, a teraz prišiel dáma C2. A ten pešiak je krytý na G2. O to tam vlastne ide. No, navyše, keď uhne dámou na E8, no neviem, či nevyhrám hneď po jazde s F6 šach. No, nechce sa mi to teraz akože študovať. Môžem to tu dať počítaču ako takú úlohu malú. Čo, F6 nevyhráva? Že vraj veľká výhoda. Že vraj vyhráva. Uveríme. Ale takisto má veľkú výhodu, aj keď spravím rošádu, alebo keď idem po dáma E8, teda buď toto, keď idem priamo na taktiku, ale môžem ísť král F2 alebo rošáda. Bielý má pešiaka navyše a má kvalitnejšieho strelca. No, začína sa to trošku podobať na tú partiu Kramníka s tým Kasparovom. No tiež rôzne strelci, pešiak navyše, pohodlná pozícia. Tak on vymenil tie dámy. No. Zase v tej koncovke. No ale pravda, tu je pravda ešte dosť veľa figur na šachovnici. Čiže ako nie je to také akože, že rôzni strelci, že je to hneď remíza, no. Korčnoj partia trvala 98 ťahov. Ako kým sa mi to podarilo teda vyhrať, tak som sa nadrel. Asi som aj cez remízu prešiel, no akože kládol ohromný odpor. No, toto títo, však Korčnoj hral 2 zápasy o majstra sveta, v podstate vlastne 3, lebo ten prvý s tým Karpovom sa ukázalo, že vlastne zápas s Fischerom nebude. To sme mali na tých prednáškach o majstroch sveta, no tak ako skutočne. Ale na začiatku, napríklad teraz najsilnejší ťah je asi jazdec E7. No už sa treba zmieriť s tým, že teda tuto bojujeme o pol boda, tak treba, no tak ten bielý jazdec na D5 je dominantný, treba ho vymeniť, no. Jazdec A5 je taký ťah, akože taký jedovitý, akože bože, nevyšlo mi to otvorenie, trošku sa to nejak zapletiem, ale nie je to dobrý ťah, no. Lebo vlastne ten bielý už postupne sa blíži k tej konsolidácii a toto mu len pomáha. No, prišiel výmena, šach a král D3. No, tak tu už je jasné, že je to čistý pešiak navyše. Už by som to aj ja mohol vyhrať, niečo také, no. Jazdec C6, E4. No, teraz ten jazdec sa vracia. Teraz na jazdec E7 príde E5. To je v oveľa príjemnejšej verzii vlastne, vznikne tá koncovka. No tak prišlo král F8, E5, strelec B8, veža D1, koň E7. A teraz sa mi už málilo teda, tak som nechal jazdcu na šachovnici, koň C3. Že výkričník. No neviem, no povedzme, asi to nie je špatný ťah. Kryje to aj tú väžu. No po väža D8 šach som pripravený, nemusím ju kryť kráľom, môžem ísť kráľom dopredu na E4. On zahral H6. Aj tak prišiel kráľ E4. Kráľ E8. Sb3. Tak toto by už malo byť akože vecou techniky, ale myslím, že ani jeden z nás nemal nejak veľa času. A ešte teda akože forcirovaná výhra tam nie je, tak ja som predsa nechcel som to nejako uponáhľať, no tak G3. G3 je taký možná mäkký ťah, možná mám ísť kráľom na F3 a potom pripravím jazdec E4. No, najlepšie by bolo teda, kebyže ostanem so strelcom proti jazdcovi, no to by bola asi teda výhodná konštelácia pre mňa. Toto G3 není asi to práve orechové. Tak prišlo F6. Tak tu som mal ďalšiu takú ťažkú otázku, no mám zahrať E6 alebo nie? No, E6 síce vytvára voľného pešiaka, ktorého teda čierny nedobije, ale na druhej strane trošku znehodnocuje toho strelca, že či teda prerazím tú blokádu alebo nie. Tak ja som sa rozhodol, že nie, že radšej mu vytvorím ďalšiu slabinu, no. A teraz som sa uhol na F3, no hrozí koň E4 naozaj. Prišlo F5.
Ja som tu jeden ťah teda vypustil. Ten, tá čierna väža je na C5. No jo. No, ona sa tam dostala po nejakom tom strelec B3, keď som urobil. Ja som vtedy urobil dva ťahy naraz za bieleho. No. Čiže G3, F6, E6, E6, král F3, čierny šiel F5, lebo kon E4 hrozí teda, no. A teraz kon D5. Tuto si pravda môžem dovoliť vymeniť tie veže. Jazdec bere D5, veža bere D5, veža bere D5, strelec bere D5. A vy si pešiak na B7 a teraz buď získam B7 alebo F5 pešiaka. A s dvoma pešiakmi naviac, akože to vyhrám aj rôznofarebných strelcov. No. Tak on zahral koň G8. No a na koň E3 sa vrátil na E6. Keď ide na F6, tak príde súco 2 a ten pešiak padne. No, tak teraz sme opakovali ťahy. Ja som si tým trošku som sa priblížil ku kontrole. Išiel som na D5, on sa vrátil na G8, čo je jediný ťah, teda rozumný. Lebo ináč hrozí aj koň F6 šach. Král F8, kon D7, čiže na G8 vlastne musí ísť. No, a v tejto chvíli som zahral s E6. S A7 sa stalo. No a teraz prišla chyba. No. Teraz treba hrať veža D7. Veža D7. A poveža B5, jazde C4, no tu je absolútne pasívny čierny a po nejakom SB8 ani nemusím dávať nejaký šach, no dám ešte B4. No tu sa nemá ani ako pohnúť. To je vyhratá pozícia, tá čierna veža nemá vlastne ťah. No ja som bol taký nejaký ako fascinovaný tou ideou toho kon D5, zahral som to a teraz som to zahral. Si hovorím, však jazdec D5, veža D5, to vieme, to poznáme. Takto vyhrám tú koncovku. No, len... Čo som prezrel? V čom je problém? Jazdec D5, veža D5 je naozaj veľmi dobre za bieleho. Áno, toto je problém, že on zahrá veža. Ja som rátal nejak ako, že zahrá veža C2 potom, až po tej výmene. To dám šach na D7, mu zhorším kráľa a potom zoberiem na F5. To je vyhraté, skutočne. Ale po veža C2 hrozí mat. Tak ma oblial studený pot. Tak som šiel koň F6 šach. Král F8, no a teraz sa to začalo komplikovať. No G4, už to není taký, už je jasné, že to nebude nejaký veľmi čistý výkon. FG4, král G4, jazdec G6. No, mat na F2. Proste s tým treba rátať, no. Ale ešte stále teda, ako o všetky šance som neprišiel. F5 je ešte správne. Prišlo teda veža G2. Král F3. No a teraz ten král musí tak bicyklovať. Akože na jazdec H4 idem král F4, na SB8 idem potom král E4. No a tam má čierny vlastne problém, lebo hrozí aj veža D7 a jazdec D7. Ono keď príde veža na D7, tak veža F7 je mate. Čiže tak on mi dal šach. A po král G3, kon E5. Zabránil vlastne veža D7. Nezabránil, pravda, kon D7. Kon D7 je teraz dobré. Aj sa stalo. No, po veža krát B2 a F6 je tam je matová sieť. Tak strelc. H5, pardon. H5. Veža B7. No, už som zase som sa začal cítiť na koni, že však mám dvoch pešiakov. A je dobré. No ale Korčnoj je to je ako, že taký silný šachista, to je jak mačka s deviatimi životmi. Akože
tam treba byť strašne ostražitý a tak ako niekedy fakt tá partia sa nedá vyhrať na jedenkrát, no najmä teda pokiaľ nehráme úplne presne. B4. To je OK. H4 došlo. Král G4. Aj to ešte si môžem dovoliť. Počkajte, ale ja som... Povieš, bere B7, ja som vynechal ťah, ten strelec nie je napadnutý stále, akože ten je na D4, on ustúpil na D4. Teraz prišiel sa B2. No, ešte stále sa až tak moc nedeje. Miesto sb2, keď teda vezme na tom h2, tak to je f6. A po strelec krát f6 príde veža f7, však získam vlastne figuru. No. On to zahral inteligentnejšie a nepríjemnejšie. Išiel teda to sb2. Ja som zahral možno aj mechanicky a4 a teraz mi zobral na h2. A teraz som pochopil, že vlastne na f6 mi vezme veža f7 král e8, veža krát f6 král e7, po veža h6 pôjde vežou na b2. A že to asi nevyhrám teda. Že tam mi vlastne tí poslední pešiaci padnú, ako už sa nevyhnem sa výbene posledného pešiaka. No a veža strelec proti veži, teda to už to z takejto pozície sa mi to nechce hrať, to sa mi zdalo málo. No tak dobre, bielý má ešte čo hrať, no prišlo B5. A krát B5. A5. Tento pešiak bude ešte nebezpečnejší, jak B pešiak. Veža G2. No. Toto pravda ja som zobral teraz na H4. Toto už bolo ťažké sa rozhodnúť, ako možno ešte silnejšie je ísť kráľom na F4. Na veža G. Vtip je v tom, že na veža G7 to nie je obrana, lebo na to príde A6 a nemôže vymeniť tie veže. No. Ale zase na druhej strane zdalo sa mi to nebezpečné nechávať si proste nechávať toho čierneho hápešiaka nažive, no čo keď by ešte, jako. No. Ale objektívne to bolo lepšie asi. No král H4 sa stalo teda. Veža G7. No a tak toto je také, no po nejakých 5 hodinách hry ja som zobral vežou na B5, ja som si to strašne skomplikoval. Vyhráva výmena veži. Ako pomerne spoľahlivo. Veš G7, král G7, A6, SD4, král G5. No, a ja toho strelca potom... Veš G7, král G7, A6, SD4, idem král G5. To dám, my povedzme, šach. Vráti sa. Ja toho strelca prevediem na B1. Vlastne idem král E4, nejako A7, teraz idem takto. Král F6, tak. No a idem. Zadržaný je B pešiak a idem kráľom podporiť A pešiaka. Toto je vyhraté a toto bolo technicky najčistejšie riešenie. No. Ono, branie toho druhého pešiaka je to samozrejme lákavé, ale akože narobí si tým bielý kopec technických problémov a nakoniec hovorím ledva, že vôbec sa mi to podarilo ako nejak realizovať tú prevahu. A Korčany, on tam myslím, že niekde prepasol možno aj v tej neskoršej fáze, kde si možno prepasol tú remízu a bol hrozne naštvaný, akože to, že stal z tých 98 ťahov stal asi 74 na prehru, ale ten jeden moment, kde tú remízu mohol urobiť, ako toho hrozne iritovalo. No ale tak ako on bol taký, ja som to spomínal možno aj na tých prednáškach, Korčany bol nepríjemný človek takto dosť, akože on bol šachista fantastický, aj taký fanatik šachový, ale akože tak ako ľudia s ním mali také skúsenosti. Proste najmä keď vyhral, keď ho niekto porazil, tak mu vynadal a tak, akože no také proste chovanie. Ono ako napriek tomu, že odišiel na ten západ, tak mal asi ten sovietský základ jednoducho, no takého toho chrapunského správania. Veš B5 sa stalo, sf6 a král h3. Veža A7. No a teraz,
teraz má takú blokádu a no, bude to na dlhé lakte teda. Král E7, A6, strelec D4. No. No a teraz teda mal som hrať, mal som vymeniť tie veže, veža B7 vyhráva. No, ja to tu na, overím to počítačom, ten má tie table bases v sebe. Áno, veža B7 vyhráva. No len mne už, ja už som videl biele myši, ako v tejto chvíli asi na šachovnici. Tak som šiel ešte král G4. Král F6, aj teraz mám ísť veža B7. A ja som šiel veža B8, no a to už je debilina. No, teraz teda mal mi dať šach na G7. Ja na F4 nemôžem ísť, lebo po C5 stratím vežu. Tak musím ísť na F3, mi zoberie na F5. Stratil som jedného pešiaka a za toho druhého už toho už ani nepretlačím a pri najhoršom dá za neho strelca. No, čiže po veža G7 by remizoval. Toto je vlastne ten moment. No, on šiel veža C7. A C3, teraz ten strelec stojí dobre, teraz teda sú pokrytí obidva aj tí pešiaci, no ale tá najrýchlejšia cesta k výhre je ako už je pase. Veža C3, a ja som začal nejak tak ako kombinovať. Po veža berie D3, príde A7 a vlastne získam kvalitu a vyhrám hladko. Tak C5 sa stalo. Veža D7, veža A3, no ale drží tú blokádu. Tu na tá väža sa dostala z tej sedmičky, je aktívna, cez to pole A7 sa nepretlačím. No, nejak pretlačať toho F5-šiaka tiež nie je až také jednoduché, čiže ako, nie je to také priamočiare. Veš D5, C7, král F3. No tak idem z druhej strany teda. Veža A4, veža D7. C5, veš C7. OK, tak prvý úspech na CB6, príde veža C6 šach. On šiel na D6 teda. Veš C6. Král E5, no a čierny sa ešte bránil, lebo na F6 má veš F4 šach a veža berie F6. Takto to teda veru nevyhrám. Král E3. Čo král D5, no tak zase z druhej strany, skúsme veža C2, CC5, no je jasné, že ten biely si to teda poriadne pokazil. Král F3, veža A3, král E2, teraz král D4 doslo, áno. Nie, pardon, CD4. No dobre, tak zase na C7, naspäť. Veža A2, král D1, král D6, veža B7. A teraz prišlo CE3. No, tak má ísť CC3. A po CC3 by som šiel král C1. No. Po CE3 totiž môže bielý hrať F6. Teraz sa to... Toto som ešte nejako som... Neviem, akým tempom sa tam hralo, ale toto už je 75. ťah, čiže už... Už sme tam boli asi jedni z posledných, ako čo dohrávali. No, vtedy ešte 93. rok, vtedy ešte neboli tie pokusy, akože aby každá partia skončila do 3 hodín a podobne. Sa hralo normálnym tempom. A prerušovať sa neprerušoval. No. Nie, prerušovať sa neprerušoval. Už boli, to áno. To už áno. Veža D2, král E1, veža D3. OK, F7. H6. No to je jediné. No, ináč nemá jak zadržať toho pešiaka. Teraz tak. Veža krát H6. No. No a teraz veža D8 je možná úpornejšia, ale na to príde veža H7, pravda. A vo vhodný moment teda môžem toho jedného pešiaka dať a vyhrám s tým A pešiakom. No, on zahral král bere F7. Tak čo sa stalo po král bere F7?
Určite. Určite. A7 veža D8. To by som vám neukázal tú partiu, kebyže zahrám A7 asi. Treba začať ťahom veža H8, presne tak. A A7 nezabráni on totiž. Keď pôjde veža A3, aj tak príde A7. V tomto je vtip. A7 hrozí a už tomu nedokáže zabrániť. No, keby mal kráľa na G7, tak toto všetko neplatí. No, tak nebudem si to ukazovať až do konca teda. No, tak už mi verte, ja som zahral som A7 a potom som vyhral s dámou proti veži. A on, neviem, či nebol jedovitý a či to nehral až doma tu. Ako, ja tu mám, už tu mám len nejaké, vyšachoval som mu vežu a vtedy sa vzdal, myslím, no. To už, priznám sa, že nepamätám si teda. No, bol veľmi nespokojný. A potom sme hrali Rapidy akože na druhý deň a tam ho porazil teda. No, tam ho porazil a postúpil ďalej. A s tým, že sa mi podarilo, to bolo vlastne ešte, to bol tuším jeden z úplne prvých turnajov, kde sa začalo hrať s tými inkrementmi, čo sú dneska štandardom. No ale tak to je 25 rokov dozadu. No a to bola nejaká, neviem akým tempom to bolo, bol to hádam, Tie normálne partie sa nehrali na inkrement. Tam sa hralo ako nejaký štandardný tempo, ale v tom Rapide áno. A 15 minút plus nejaké, ja neviem, 5 či 10 sekúnd záťah. A podarilo sa mi prekročiť čas. Akože prvú partiu som nejak remizoval a v druhej nejakej remizovej koncovke som prekročil čas. Tak akože remizovej, no bola nepríjemná. Ja som sa bránil, zabudol som na hodiny, prekročil som čas teda. No, tak bol taký, bol spokojný potom nejako. Mohol som sa tam ešte hádať, ja som mu ukázal, že som prekročil čas, som mu podal ruku, on si to ani nevšimol, ale akože potom. Ja som s ním hral ešte ďalšie nejakú akú partiu, som s ním hral kdesi v Ostrave, asi o rok na to a tak, ako a tak, akože už nekričal na mňa toľko teda, no. Bol taký, myslím, že tá skončila remízou, no to som mal biele a to už sa mi to nepodarilo tak pekne, jak tu.